Takže ahojte, je ráno, respektíve po obede, lebo je 12:30. A ja som sa tak pred pol hodinkou zobudila a si idem pre servítky. Mám nádchu. To je super, že mám nádchu. Tak to mám milované servítky. Schválne, napíšte mi do komentáru, či zvládnete smrkať jednou rukou. Ja zvládnem, ale horšie ako s dvomi rukami. Dobre, takže včera sme si dávali to studené, toto do ladničky. Do mraziaku. To je studené. To je studené veľmi. Si vás dám sem. Idem to nejak otvoriť. Dobre. To nejde. Ale to je studené, docela studené. Počkajte. Si zoberiem teplé z radiátoru a ideme to nejak otvoriť. Už to máme otvorené. Dobre, mám to otvorené. To tvrdé. Keď chcete, trochu pobúchajte, ale teraz to necháme tak hodinku vychladnúť, proste roztopiť sa, lebo to je tvrdé ako ľad a ešte je to k tomu spojené, ale teraz necháme takú hodinku proste rozmraziť a môžeme ísť na to. Takže ja si to takto zatvorím. A my vždy, keď niečo rozmrazujeme, tak my vždy ideme s tým do ladničky. Ale ja neviem, či sa to ešte viac nezamrazí. Ja to keď tak nechám tu na drese. Ja to dám na radiátor. Dobre. Si by aj bolo. A neviem, či počujete, ale ja som zachrypnutá. Servítky mám milovali, kam bez vás idem. Takže 12:39, takže 13:39 sa vám ozvem. Ale keď tak vám chcem niečo ukázať. Ideme robiť pokusy s mikroskopom. Kam si vás ja dám. Toto si tu trochu upracem. Dobre. Milované servítky a ideme vystreje s mikroskopom. Takže tu mám už urobené veci, ale to boli už od výroby. Vlastne tu mám veci, ktoré môžem skúmať. Mám tu potom nejaké látky alebo proste niečo. Tu mám mikroskop. A neviem, či ma dobre počujete, ale na Vianoce by som chcela mikrofón. Viete, ten taký, tunak. Takže by ma aj bolo lepšie počuť. No. Ale ideme si na prúsenka pozrieť. Tunak máme pinzetu. Nejaký papierik. Nejaké štvorčeky. Toto netuším, na čo sa používa. Tak točí. Potom mi napíšte prosím vás do komentáru, na čo sa toto používa. Potom tu mám nejaké vrecko. Hej, je to vrecko nejaké, neviem na čo. Jaj.
Prepačte, ale v týchto videách budem dosť smrkať. Tak. Dobre. A tu máme baterky, ale už vytečené, takže sú staré. A tam tu máme nejakú morskú sol. Neviem, či počujete. Nerada to otváram, ale tak čo urobím pre vás. To je vlastne tá morská sol. Potom tu mám nejaké gum medial. Asi niečo, z čoho sa vyrába žuvačka. Ale tomu nechápem, lebo to je nejaké takéto. Neviem, čo to také má byť. A teda tak to tam napchám, by ma zaujímalo. Dobre, mám to tam. Toto sú nejaké brine vajíčka, alebo proste brine shrimp eggs. Sú nejaké vajíčka. Ale nechcem to chytať, lebo čo ak sa z toho niečo vyliahne? Takže to nechcem chytať, lebo ešte po mne budú liesť nejakých robáci, keď sa z toho vyliahnu. No a nakoniec to máme. Mne to vypadá ako nejaké jedlo. A to pripadá ako nejaké jedlo. Dobre. A potom tu máme túto krabičku, kde mám veci, ktoré som si ja urobila. Tak máme ochran toto. Krycie sklíčko. Ešte jedno. A tu mám ešte voľné sklá. A minule som si tam dávala šupku od akože povrch croissantu. No ja by som to tam teraz strčila. Dobre, krycie sklíčko sem. Teda by som to nejak rada zatvorila. Aj, počkajte. Asi to budem musieť teraz všetko vybrať. Lebo mi to nejde zatvoriť, lebo som taká elegantná a otvárala som to. Viete, to som ja. Mám tu dve krysie sklíčka, lenže toto je už zlomené. Oni sa dosť často lámu. Si ich dám sem, aby som ich nestratila. Dobre. A teraz si to ideme pekne ukladať. Takže toto sem. Potom takéto čisté. Tak. Potom toto. Dobre, potom čisté. Potom toto. Potom čisté. Potom toto. Fuj, tu som dala nejakú nohu. Fuj. To čisté a zase mi to nevychádza. No, strč sa tam. Toto bude tunak. Toto bude tunak. Toto bude tunak. To je zatvoriť. Čo som to ja urobila? Dobre, keď to budeme poukladať, tak sa vám ozvem. Takže vymyslela som to tak, že som to dala do tohoto.
teraz tunak. Najviac sa mi páčilo. Čakaj, musím to nájsť. Ideme pozerať rozmrveného chrobáka. Čakajte. Tunak. Dobre, takže berme si toto. Dávame, svietime, dávame. Čakajte, len ja si toto tak nastavím. Zatiaľ to dáme takto. Počkajte, musím vás tak dobre nastaviť. To má taká noha. Ideme to ešte nastaviť. Fuj, si takto. To je hrozné. Teraz je to podobné. Teraz to idem schovať. A dostal som chuť na sladké. Ideme to tu poschovávať, popratať, lebo mám. Lebo keď to neposchovávam, tak budem mať zle. No a tam sa zastrčí. Dobre. Dobre, kde mám? Tu mám. Takto. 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 A takto. No, to zašípneme. Čože to čo je? A ja som ich hľadala, že kde mám tie trblietky na oči. A oni sú tu v mikroskope. Aha. Takže nemyslím, že priamo v mikroskope, ale myslím v krabici. Jaj, no, takže, čo mám robiť? Nudím sa. No, takže, to bude pre dnešné video všetko. A vidíme sa pri ďalšom smrkacom videu. Jaj, počkajte chvíľu. No, takže, toto bude pre dnešné video všetko a vidíme sa pri ďalšom smrkacom videu. Tak ahojte.